Vítajte v technologickom tutoriáli Unipi. Vo videu ukážeme, ako najjednoduchšie tlačidlom zopnúť relé prostredníctvom riadiacej jednotky Unipi Neuron M203. Riadiacie jednotky Neuron využívajú ako výpočtový modul integrovaný počítač Raspberry Pi 3 model B s výkonným štvorjadrovým procesorom taktovaným na frekvencii 1,2 GHz a disponujú pamäťou RAM s kapacitou 1 GB. Ako pamäťové úložisko sa využívajú microSD karty. Odporúčame kvalitné pamäťové karty určené na priemyslové aplikácie. Čo sa týka konektivity, riadiaca jednotka podporuje gigabitový Ethernet, sériové rozhranie RS485, má 20 digitálnych vstupov, 14 reléových výstupov, 4 USB porty, analogový vstup a analogový výstup a rozhranie One Wire. V balení nájdete všetky potrebné konektory, držiak na uchytenie riadiacej jednotky na DIN lištu, ktorý sa namontuje na jej zadnú stranu a taktiež aj licenciu na vývojové prostredie Mervis. Na zadnú stranu riadiacej jednotky dvoma skrutkami upevníme držiak, pomocou ktorého sa potom riadiaca jednotka prichytí na DIN lištu do rozvádzača. Operačný systém riadiacej jednotky Neuron je na pamäťovej karte konštrukčného formátu microSD. Ako už bolo spomenuté, je potrebné vybrať kvalitnú pamäťovú kartu vhodnú do priemyselného prostredia. Pripravíme si operačný systém. Potrebujeme na to čítačku, či už integrovanú v notebooku alebo externú. Zo stránky Unipi Technology Knowledge Base stiahneme obraz operačného systému Mervis pre riadiacu jednotku Neuron. Je to súbor vo formáte zip, ktorý si uložíme na vhodné miesto. Následne je potrebné stiahnuť aplikáciu balená Etcher, pomocou ktorej prenesieme obraz operačného systému na pamäťovú kartu. Spustíme program balená Etcher. Zasunieme pamäťovú kartu do slotu alebo do čítačky, program ju automaticky identifikuje, no a vyberieme obraz operačného systému Mervis pre riadiacu jednotku Neuron, ktorý chceme nahrať do riadiacej jednotky a pomocou tlačidla Flash spustíme nahrávanie. Túto operáciu musíme systému povoliť. Po nahraní sa program zverifikuje a dostanete oznam o úspešnom nahraní a verifikácii. Pamäťovú kartu s nahraným obrazom operačného systému zasunieme do príslušného slotu v spodnej časti riadiacej jednotky. V rozvádzači potrebujeme mať zdroj jednosmerného napätia 24 V na napájanie riadiacej jednotky a ďalších obvodov, samozrejme odborne pripojeného na sieťové napätie 230 V cez ističe, prípadne aj cez prúdový chránič. Takto vyzerá náš rozvádzač pripravený na inštaláciu riadiacej jednotky. Tu je pohľad na ističe a zdroj napájacieho napätia 24 V jednosmerných. Jeho plus a mínus póly sú vyvedené na farebne rozlíšené vagosvorky. Teraz pripojíme tlačidlo na digitálny vstup DI11 a relé na relejový výstup RO21 riadiacej jednotky. Na jeden z kontaktov tlačidla privedieme jednosmerné napätie 24 V z napájacieho zdroja a druhý kontakt tlačidla pripojíme na digitálny vstup DI11. Nezabudnite na zem digitálnych vstupov DIGI-GND pripojiť mínus pol napájacieho zdroja. Následne pripojíme relé. Napätie 24 V pripojíme na kontakt COM na konektor relejového výstupu a jeden kontakt relé pripojíme na pin RO21 konektoru na riadiacej jednotke. Druhý kontakt relé pripojíme na GND, čiže záporný pol napájacieho zdroja. Takže v rozvádzači už máme pripravený oranžový dvojpolový konektor na pripojenie napájacieho napätia 24 V, konektor pre digitálne vstupy s pripojeným tlačidlom a konektor na pripojenie relé. Riadiacu jednotku Neuron M203 prichytíme na DIN lištu. Pripojíme konektor napájania, ktorý sa zasúva zo spodku a konektor má oranžovú farbu. Nezabudnite skontrolovať plus a mínus napájacieho napätia
Do konektorov v hornej časti riadiacej jednotky pripojíme digitálne vstupy a taktiež konektor ethernetového kábla, pomocou ktorého sa riadiaca jednotka pripojí k routeru. Pripojíme aj konektor na reléový výstup. V cvičnom zapojení máme pripojené dve tlačidlá a dve relé, avšak pre tento príklad stačí jedno tlačidlo a jedno relé. Tu je pohľad na zapojené konektory. Keď máme všetko správne zapojené a skontrolované, zapneme sieťové napätie. Skontrolujeme, či svieti kontrolka na napájacom zdroji a taktiež kontrolky na riadiacej jednotke. Ako ďalší krok nainštalujeme do počítača vývojové prostredie Mervis IDE, v ktorom budeme pre riadiacu jednotku vytvárať aplikácie. Vývojové prostredie je k dispozícii na stiahnutie na stránkach Unipi Technology Knowledge Base. Inštalácia vývojového prostredia je veľmi jednoduchá na niekoľko kliknutí. Potvrdíme súhlas s licenčnými podmienkami a potvrdíme implicitnú konfiguráciu inštalácie. Vo Windows 10 je potrebné povoliť inštalačnému programu vykonávať zmeny v počítači. Vývojové prostredie Mervis IDE máme nainštalované a môžeme ho spustiť. Ako prvý krok vytvoríme nový projekt. Projekt vhodne pomenujeme a v tomto príklade ponecháme označenú implicitnú voľbu Simple Mode. O týchto módoch si povieme viac v ďalších videách. Teraz pridáme do projektu riadiacu jednotku, ktorá je fyzicky pripojená k routeru cez ethernetový kábel a vývojársky počítač je k tej istej sieti pripojený cez Wi-Fi. Pravým tlačidlom myši zobrazíme kontextové menu na položku PLC v ľavom okne a pripojíme do projektu riadiacu jednotku. Ako metódu vyhľadávania vyberieme UDP Broadcast. Keď systém riadiacu jednotku nájde, zobrazí sa dialog s jej názvom. Označíme túto položku, potvrdíme a v nasledujúcom dialogu označíme voľbu Download Configuration, aby sa z riadiacej jednotky nahrali do IDE informácie o jej konfigurácii vrátane systémových premenných. Prepneme sa do okna, v ktorom budeme navrhovať program vo forme diagramu funkčných blokov. Nastavíme si vhodné zväčšenie, aby sa nám komfortne pracovalo. Zapojenie bude veľmi jednoduché. Potrebujeme len prepojiť digitálny vstup s reléovým výstupom. V ľavej časti diagramu sú systémové premenné reprezentujúce vstupy. Pravým tlačidlom myši aktivujeme kontextové menu a vyberieme položku globálne premenné a pridáme existujúcu globálnu premenu pre vstup DI11. Premenu najjednoduchšie nájdete tak, že zadáte do vyhľadávania DI a nájdete a označíte príslušný digitálny vstup, na ktorom je pripojené tlačidlo. Na pravú stranu pridáme grafické znázornenie globálnej premennej, ktorá reprezentuje reléový výstup. Rovnakým postupom pridáme existujúcu premennú. Označte položku príslušnej premennej, v našom prípade RO21 s koncovkou V ako write. Toto si vysvetlíme v niektorom z ďalších videí. Vstup a výstup máme nadefinované, takže teraz ich stačí v diagrame funkčných blokov jednoducho prepojiť. Tlačidlom Build preložíme zostavu do spustiteľnej podoby. Zároveň sa pritom kontroluje správnosť konfigurácie. Po zatlačení tlačidla Deploy Solution sa vývojové prostredie spojí s riadiacou jednotkou a nahrá do nej program aj konfiguráciu. Následne riadiacu jednotku spustí vo vybranom režime. O týchto režimoch si povieme neskôr. Takže teraz máme všetko pripravené a fungovanie programu môžeme vyskúšať. Po zatlačení tlačidla sa zopne relé. Úmyselne sme vybrali relé s veľkou kontrolkou. Stav digitálnych vstupov aj výstupov je indikovaný aj pomocou LED diód priamo na paneli riadiacej jednotky, takže aj takýmto spôsobom môžete otestovať fungovanie programu. To je pre dnešok všetko. Ďakujeme za sledovanie a ak sa vám video páčilo, tak kliknite na link odoberať videá z tohto kanálu. Dovidenia pri ďalšom technologickom tutoriáli Unipi.